Zdravím všetkých, no najmä vás, ktorí milujete vôňu benzínu a súťažný adrenalín. Moje meno je Kristína a týmto vás pozývam sledovať náš Alpe Adria Road Race žurnál. V ročníku 2016 vás budem sprevádzať všetkými podujatiami najúspešnejšej série pretekov rýchlostných motocyklov v Strednej Európe. Na 5 podujatiach v 4 krajinách bude v tomto roku súťažiť viac ako 150 jazdcov zo 14 krajín vo všetkých kategóriách. Spoznáte všetky tímy, padok, zákulisie, jazdcov a samozrejme víťazov. Pozývam vás na 4 najkrajšie závodné okruhy v Strednej Európe. So mnou navštívite Slovakiarik, Pannoniarik, Robník a taktiež okruh v Moste. Alpe Adria Road Race žurnál 2016 vám prinesie krásne motocyklové zážitky. A ja vám pri tom budem robiť spoločnosť. Buďte so mnou pri tom.